Čaute, vítam vás pri 4. dieli mojho Lego mesta. Hej. A dnešná téma tohto mestečka bude, ako pôjde mesto ďalej. No dneska vám poviem akože nejaké tie Lego sety, ktoré by som ešte chcel do tohto mesta akože dať, nejaké rekonštrukcie a takéto veci. To už by mal byť možno tá beach party, hej, ale nie je ešte čas na to. 15. októbra plánujem, ale nie je to presný dátum, ale uvidím. Takže autičko som trošku dal inde, hej, lebo parkujú, tak som ich trošku predstavil, trošku si zaspomíname. No tak to vyzerá, no dobre. Takže tento vlák, no čo s ním, chudákom? Zase sa vykolajil chudák. Neznášam zakrútené kolanice. V Legu. Dobre, už je to fajn. Dobre, takže vlak je, no ale stále tu máme poruchu, ktorú budeme musieť spraviť. No. Chýbajú nám tieto súčiastky, ale ja som dačo vymyslel, hej, tu už mám také časti, hej, aby sa tady dalo chodiť. Ešte som rozmýšľala, či sa tam nebude dať ešte nejaká jedna podložka, aby to bolo vyššie ako tie kolanice. To uvidím, to dneska spravíme, uvidíme, čo s tým sa bude tak robiť. A my by sme mohli ísť na to, takže hej, tak toto zatiaľ vyzerá, takže ja si to zase prejdem. Asi radšej bez zvuku. Dostali sme sa až sem. No. Tuto by som asi plánoval spraviť nejaký ten z Connect Your City. Konečne sa to kedy naučím. To obchodné námestie, alebo čo to je proste aj s tým cykloparkom. Hej, to by bolo možno niekde potadeto, hej. Potadeto. A stade to by som dal asi ostan, auto-umývarku, že ten ostan stade sa presťahuje a tam sa dá tento newsstand, hej, ten pôjde sem a ostan aj s týmto sa postaví tam ďalej, bude auto-umývareň, hej, to bude tu proste. No a čo bude ďalej, no? To potom ďalej pôjde sem cesta, tu bude nemocnica, tu ako som vrala, sa to zarobí kockami a tou bielou doskou. A tu, kde bude nejaký luxusný dom, ten z Connect City. A hneď vedľa by mala byť pizzeria aj s Kyunkin, číňanskými tými judistami a tak. Kunkinkan, Hunhan. No a malo by to ísť proste ďalej, hej. Ešte tu sú umývadlá, bo to je v podstate nejaká taká stará kuchynka. A proste tam by už mala byť aj škola, tu teda kde je škola. Ale tuto by som asi nahal tú pizzerku, hej. A ten luxus dom tuto niekde, a nie tu by som dal takú zeleň, hej. Takú zeleň by som tam nehal. No. A tuto nebudem otáčať na druhú stranu. Oproti mne na stole by som spravil také lyžiarske stredisko, hej. Lebo som videl taký Lego set, kde je akože kopec s lyžiarmi. A celkom sa mi to zapáčilo. A keďže je v tejto miestnosti aj sporák, hej. A ten by sa spravil ako nejakými tými doskami, by sa spravil bielými, takže že by som spravil akože také lyžovanie. A k tomu by som potom možno asi aj spravil nejaké tie prijazdové cesty a isto by ste išli aj kolanice. No a čo ešte k tomuto? Tieto kolanice, čo vidíte, tieto krivoľaké, tu by som chcel dať rovné a tuto by som spravil krivoľaké, aby to tak vyzeralo, lebo väčšinou na dedine sú také krivoľaké. Tu by som asi nahal ešte tuto nejaký ten jeden zjazd tu, ale chcel by som to prevažne rovné, nech to aj vyzerá nejako, hej. Nechcem to zase úplne rovné, lebo to by zase vyzeral divne. Ale sa tuto na stanici nech je to také rovné, že vlak príde do stanice rovno. Ešte som minule pozeral taký jeden setík včera, že mám tam 2 stanice a jednu takú električku. Celkom sa mi to páčilo, ale viem, že tá električka nie je na baterky. Sa povedate, aj toto je na baterky, len bohužiaľ je to pokazené. Už sa to nedá opraviť. Možno by sa to dalo, ale veľmi veľa by to stalo. Viac ako keby si pomýlil vlak. Takže toto bude zatiaľ akože takto prevažne tuto jazdiť, hej. Takto ja keď to budem hýbať, hej. No a potom keď tak kúpim nový, tento bude akože len tak, keď sa budem chcieť s tým zabávať. Ale väčšinou bude mimo prevádzky, to bude len akože dekoračný vláčik. Tralaláčik. Dobre.
Takže toto bude takto, hej. A na druhej strane oproti mne tam by som chcel v tom Göteborgu by som chcel spraviť školu alebo nejaké tie zariadenia, možno nejaký skatepark a také ostatné veci. To už potom, keď by som niečo pozeral. Ale hlavne, čo chcem, je Connect EU City. Tam to niekde zaradiť. A nemocnica, tam musí byť tu. Ona tu má vyhradené miesto, pretože tá nemocnica ide ponad cestu a to ja chcem, aby bolo za mestom. Akože viem, že by nemocnica mala byť na kopci, ale ja ju chcem tu. Tu proste ja ju chcem, kde sú tieto smetné nádoby. Proste ja ju chcem tam, hej. Takže dúfam, že to zase nebude na pozadí tie kontajnery, lebo je stres videa. No, takže dúfam, že sa vám toto páčilo, akože moja budúcnosť tohoto mesta. No a ešte toto zelené, toto by som tiež spravila, akože našiel som nejaké tie zelené kocky, skúsim sa s tým zabávať, ale neviem, či sa mi to bude páčiť. A ešte tieto by som nakúpil tieto podložky legové do tej dediny. Prosím vás, ešte píšte do komentárov nejaké názvy, zatiaľ mám jeden v komentári názov toho mesta, ale ešte nejaké píšte, nech si mám z čoho vybrať. Píšte, prosím, píšte. Nech mám z čoho si vybrať. Môže to byť nejaká skomolenina, hoci čo to môže byť. Niečo, čo vás napadne, alebo nejaký opačný význam, napríklad slovo Lego, opačne je to ogel, hej, akože keď to prečítam odzadu. Tak niečo takéto povymýšľajte, hej, hoci čo. Napríklad hotel, letoh, to je jedno. Dobre, takže takto by som si to predstavoval, hej. Kolanice by mali končiť niekde tuto, hej. Tuto bude taká akože odbočka zase naspäť a pôjde to naspäť nejaké výhybky. Tu mám aj ďalšie Lego, hej, čo budeme robiť. No a potom možno aj do vitrinky ešte dám nejaké tie autá alebo také technik. Mám ešte odložené hore na tej poličke, tam vo vedľajšej časti, čo sa ešte robí, kde bude potom Lego. Tam mám ešte odložené také techniky. Nejdem ich ukázať, lebo postrácal som si kus časti, takže neviem, či to vôbec postavím. Takže dúfam, že sa vám tento môj 4. diel páčil a ďalší diel bude o tomto. Čaute!